No ale ona čo robí? Keď si zoberieme vlastnosti. Vlastnosti funkcie g, tak keď si vystrelíme zase pomyslený bod z minus nekonečná a tá gulička, ktorá tvorí ten pomyslený bod, sa nalepí na graf tej funkcie, tak čo bude robiť vzhľadom k pozorovateľovi, keď čísla na x osi rastú? No ona bude klesať, pôjde dole. To znamená, môžeme napísať ako prvú vlastnosť, že je klesajúca. Klesajúca. A zase, keď si to zoberieme podobným spôsobom ako v prvom prípade, že porovnáme nejaké dve konkrétne čísla prípadov a počet štvorčekov pre každý z nich, tak zoberme napríklad prípad číslo 2 je menší ako prípad číslo 3. To je celkom zrejme. Ale zároveň počet štvorčekov pre tie konkrétne prípady bude vymenený. To znamená, počet štvorčekov pre prípad číslo 2, inak povedané, funkčná hodnota funkcie g v bode 2 bude väčšia ako funkčná hodnota funkcie g v bode 3. Funkčná hodnota g v bode 2 bola 3, to vieme aj z tabulky, to je tento stĺpik. A funkčná hodnota funkcie g v bode 3 bude 2, to je tento stĺpik. Takže toto je princíp klesajúcej funkcie. Poďme na ďalšiu vlastnosť. Ani párna, ani nepárna. K tomu sa dostaneme v nejakých ďalších videách, ale v zásade nie je ani párna, pretože nie je súmerná podľa osy y a nie je ani nepárna, to znamená neplatí tento vzťah ako pri tej prvej funkcii, že keď si zoberieme ľubovoľný prípad a prípad s rovnakou hodnotou alebo mínusovou, tak nedostaneme rovnakú hodnotu alebo rovnaký počet štvorčekov. Dostaneme rôzny, napríklad prípad číslo 2 a prípad číslo minus 2, tak v jednom prípade to je 3 a v druhom prípade to bude až plus 7, lebo tu je sedmička. Takže nedostaneme nejakú rovnosť a tým pádom nie je ani nepárna. Funkcia je spojitá na celom definičnom obore. To znamená, môžeme zobrať ľubovoľné x, dosadíme do tohto vzorca, ktorý sme vyskúmali a vždycky dostaneme nejaké y. Ďalšia vlastnosť, definične obor funkcie g rovná sa tým pádom interval od minus nekonečna do nekonečna, inak povedané celá množina reálnych čísel. To isté platí pre obor hodnot. Tým, že dosadzujeme reálne čísla zo všetkých alebo z celej množiny, tak obor hodnot bude v podstate len ako keby rozdiel o 5. Čiže zoberieme jednotku alebo minus jednotku a pripočítame k tomu 5. Inak povedané, vždycky vieme dostať akékoľvek ďalšie číslo z reálnych čísel. Nech zoberieme ľubovoľné iné. No a ešte ďalšia vlastnosť. Funkcia je neohraničená. Nemá hornú ani dolnú hranicu. Ten tvar, tuná, on v podstate bude klesať, pôjde do mínusu, tuná, smerom doprava a bude rásť smerom doľava. To znamená, neexistuje nejaká hranica, ktorá by ohraničila ten graf či už zhora, alebo zdola. No a to je o tomto tvare všetko. Čiže mali sme ukážku rastúcej lineárnej funkcie, klesajúcej lineárnej funkcie a ešte máme poslednú, takúto.